Vítajte u nového videa. Ideme si pozrieť 3 matematické paradoxy, ktoré ti pokrútia mozog. Áno, od koho iného ako pána Juraja Vie. Pred vyše rokom som spravil video o divnom a neintuitívnom Monty Hallovom probléme, ktoré sa vám napriek nevoľnosti alebo prípadnej posttraumatickej stresovej poruche, ktorú matematika niekedy môže vyvolať, dosť páčilo. Podobných paradoxov existuje hromada a preto som sa rozhodol, že v tomto videu sa nepozrieme na jeden, ale rovno 3 ďalšie problémy týkajúce sa pravdepodobnosti. Takže poďme na to. Prvý problém sa volá paradox Bertrandovej krabice. Je pomenovaný po matematikovi Josefovi Bertrandovi, ktorý sa zaoberal teóriou čísel, pravdepodobnosťou atď. A je trošku podobný Monty Hallovmu problému. Takže, predstav si, že máš 3 krabice. V jednej z nich sú 2 zlaté mince, v druhej je 1 zlatá a 1 strieborná minca a v tretej sú 2 strieborné mince. Teraz si predstav, že z jednej z nich náhodne vytiahneš mincu a zistíš, že je zlatá. Otázka teraz znie: aká je šanca, že po tom, čo si náhodne vytiahol tú zlatú mincu, bude aj druhá minca v krabici zlatá? Skús si pauznúť video a porozmýšľať. Ešte raz. Predstav si, že máš 3 krabice. V jednej z nich sú 2 zlaté mince, v druhej je 1 zlatá a 1 strieborná minca a v tretej sú 2 strieborné mince. Teraz si predstav, že z jednej z nich náhodne vytiahneš mincu a zistíš, že je zlatá. Otázka teraz znie: aká je šanca, že po tom, čo si náhodne vytiahol tú zlatú mincu, bude aj druhá minca v krabici zlatá? Skús. Vytiahnem si zlatú mincu, tak určite tam nebude to strieborná, takže mám dvoch možností, tam bude strieborná alebo zlatá, takže mám šancu 50/50. Naozaj, skús. OK, takže ak si chvíľu porozmýšľal, tak si pravdepodobne dospel k záveru, že šanca je 1:2. Predsa ak je prvá minca zlatá, tak to musí byť jedna z týchto dvoch krabíc a teda je 50% šanca, že aj tá druhá je zlatá. No asi už tušíš, že to tak nie je. Šanca, že druhá minca je zlatá, je v skutočnosti 2:3. A je to celkom jednoduché. Pomôže nám, ak si mince označíme zlatá 1, zlatá 2, zlatá 3 a strieborná, no a táto krabica nás vôbec nemusí zaujímať. Ak si prvú vyťahol zlatú 1, potom druhá v krabici bude zlatá 2. Ak si vyťahol zlatú 2, tak druhá bude zlatá 1. No a ak si vyťahol zlatú 3, tak druhá bude strieborná. Ako môžeš vidieť, druhá minca je zlatá v 2 z 3 prípadov a šanca je teda 2:3. Na odľahčenie si dáme niečo zľahka od veci. Veta o nekonečnej opici. Akokoľvek bizarne to znie, nerobím si srandu, je to skutočná vec. Táto veta hovorí o tom, že ak by opica po nekonečne dlhú dobu náhodne búchala do kláves písacieho stroja, takmer určite by niekedy napísala akýkoľvek daný text. Napríklad text tohto videa, Hamleta alebo Bibliu. Najskôr trošku uvedenie do kontextu. Možno si z matematiky pamätáš, že ak sú na sebe dva javy štatisticky nezávislé, tak šanca, že sa udejú súčasne, je súčin ich jednotlivých pravdepodobností. Napríklad, ak je šanca 10%, že v náhodný deň bude v Bratislave pršať a zároveň je šanca 10%, že v náhodný deň vydám video, tak potom je 1% šanca, že v Bratislave bude pršať v deň, keď vydám video. Späť ku opičke. Predpokladajme, že klávesnica má 50 kláves a chceme, aby opička napísala slovo, čo ja viem, hnis. Čiže najskôr šanca, že náhodne trafí písmeno H je 1:50, potom N zase 1:50 a tak ďalej. Čiže výsledná šanca, že opička náhodne napíše hnis je 1:50 alebo 1:6 250 000. Ak to teraz otočíme, tak šanca, že opica nenapíše hnis v konkrétnom bloku 4 písmen je 1 - 1/50. No a keďže naša opička píše do nekonečna, po prvom bloku 4 písmen príde druhý, potom tretí a tak ďalej. Po 1000 blokoch by šanca, že nenapíše hnis bola 99,98%, po milión blokoch 85%, po 10 miliónoch 20% a po 100 miliónoch blokoch by šanca bola len 0,0001%. Takže ak by písala do nekonečna, by určite hnis alebo hocičo iné niekedy napísala. Posledný paradox, na ktorý sa pozrieme, sa volá narodeninový paradox. Skús si tipnúť, koľko ľudí musí byť v miestnosti, aby bola aspoň 50% šanca, že dvaja z nich majú narodeniny v ten istý deň? Odpoveď je 23. Toto sa zdá ako veľmi malé číslo, keďže možností na narodeniny je 365, no výpočet za tým je pomerne jednoduchý. Ak sú v miestnosti dvaja ľudia, tak prvý má narodeniny nejaký deň a pri druhom je pravdepodobnosť 364:365, že ich nemá v ten deň čo prvý. Ak do miestnosti príde tretí človek, tak je zase šanca 363:365, že ich nemá vtedy, kedy prvý ani druhý. Ak takýmto spôsobom pokračujeme ku 23. človeku, tak zistíme, že je pri ňom šanca 49,3%, že nemá narodeniny vtedy, kedy niekto z ľudí pred ním, čiže je šanca 50,7%, že ich niekto s niekým má v rovnaký deň. Pri 50 ľuďoch v miestnosti už je šanca 97%. To je pre toto video všetko. Ak ti veci, čo som tu dnes rozoberal, prišli zaujímavé, mohla by sa ti pozdávať profesia aktuára.
Aktuárstvo je vedecká disciplína, ktorá obsahuje poznatky vzájomne súvisiacich vedných disciplín, akými sú najmä teória pravdepodobnosti, ktorá bola použitá aj v dnešných príkladoch, ďalej tiež matematika, štatistika, financie a účtovníctvo, ekonómia, právo a IT. Využíva sa všade tam, kde je potrebné riadiť a analyzovať rizika, teda najmä vo finančnom sektore. Profesia aktuára je v súčasnosti aj dlhodobo veľmi žiadaná a teda aj adekvátne finančne ohodnotená. Možnosť študovať aktuárstvo existuje aj na slovenských vysokých školách. Ak sa chceš dozvedieť viac, navštív link v popise. Dobrú noc. Zaujímavé. Pekné. Pekné video. Majte sa pekne. Čau, čau.